Meditácia Ľubomíra Stančeka. Pondelok, 16. týždňa v cezročnom období. Matúš 12:38-42. Znamením je Ježiš. V čom a ako je Ježiš znamením? Viac ľudí vyhľadáva veštcov či jasnovidcov. Prečo? Chcú vedieť, na čo od Boha nemajú právo. Čo bude, ako to bude, ako to dopadne? Smrdí to i kriminalitou. Ježiš učí o viere v pravde a láske, čo je na osoch človeku. Od Ježiša v evanjeliu niektorí zákonníci a farizei žiadali: Učiteľ, chceme vidieť nejaké znamenie od teba. Prorok Jonáš bol poslaný do Ninive s jasným poslaním. Neposlúchol a tak sa dostal za búrlivých udalostí do brucha veľryby. Bol v ňom 3 dni. Tu Ježiš hovorí, čo bude s ním. Jeho smrť bude trvať 3 dni v útrobách zeme. Nechápali ho. Dnes vieme, že tak sa skutočne stalo. Ježiš v piatok zomrel a v sobotu vstal z hrobu. Ježiš sa stal znamením do konca čias. Uveriť Kristovmu zmŕtvychvstaniu je najväčšie znamenie čias. To je jedinečné znamenie, ktoré obohatí každého človeka. Je väčšie ako Jonášov prípad a viac ako počínanie kráľovnej z juhu, čo prišla počúvať múdrosť Šalamúna. Ježiš je väčší ako Šalamún. Uveriť božstvo, moc Krista, je tým pravým a najcennejším znamením po všetky časy. Iné, väčšie, cennejšie bez hriechu človek nedostane od Boha. Všetko ostatné môžeme pripisovať náhode a iným okolnostiam či spojeniu s diablom. Je to niečestné. Vo veľkých veciach je to proti učeniu Ježiša, teda hriešne. Jedine Boh vie, čo bude a ako bude. Boh môže určitým ľuďom pre ich lásku k Bohu, teda svetosť, čo to oznámiť. Nikdy to svetec nemá preto, aby tým zarábal peniaze či iný honorár. Božia láska je znamením, aby sme sa odovzdali do Božej vôle. Buď vôľa Božia. Kresťania sa modlia a tak prijímajú Ježiša ako dar Otca pre ľudí. Čo to nás zvádza? Podnecuje sa naša túžba vedieť niečo do budúcna. Čo človek nemá vedieť, čo sám Boh v pravom čase zverejní. Máme sa učiť prijímať Boha ako svojho pána s celým našim odovzdaním sa. Ježiša nemožno zrovnávať s Jonášom. Ježiš je Boh a Jonáš bol človekom. Rovnako bol človekom Šalamún i kráľovná z juhu. Naša viera sa prejavuje aj našou rozumnosťou od Ducha Svätého, ktorý doplňa dnes, čo potrebujeme k spáse. Boha nikto nevidel. Iba Syn Boží nám prišiel oznámiť všetko, čo potrebujeme k spáse. Ježiš to oznámil. Všetko potrebné pre našu spásu. Keby sme čo to vyhľadávali u veštcov či iných ľudí s údajnou mocou jasnovidca, mali vedieť, poznať, bol by nám to povedal. Amen.